Byt alebo dom? Dom. Prečo? Lebo je tam viac priestoru. Ja som žila celý život v byte a teraz 15 rokov žijeme v dome. Máme tam takú malú záhradku a je to pre mňa neporovnateľné. A je tam viac priestoru, necítim sa tam tak stiesnene. Viem si tam nájsť svoj kútik a každé dieťa má tiež svoj kútik. A myslím si, že je to potrebné a prijala by som všetkým, aby mali dom. Mesto alebo vidiek? Pokým sú deti malé, mesto, keď vyrastú a odídu z domu, tak vidiek. Obývačka s kuchyňou alebo zvlášť? Spolu. Všetci sú aj tak v kuchyni, keď prídu. Vždy je návšteva v kuchyni. Vaňa alebo sprcha? 80% sprcha a 20% určite vaňa. Včera som bola vo vani. Koberec alebo parkety? Koberec. Koľkokrát ste sa v živote sťahovali? 2-krát. A kedy ste sa 3-krát. A kedy ste sa osamostatnili od rodičov? Keď som mala 26. A aká je vaša obľúbená miestnosť vo vašom dome? Taký kútik v našej obývačke. Pri peci. Prečo? Lebo je tam útulne. Viem sa tam schovať a byť tam sama so sebou.